hodina. Odmeny chceme, chceme odmeny. Lebo máme úvery. Ale to nie je trochu trápne. Čo? Čo si pomyslí občania? Robíte hanbu policii. Ty si hanba. Hanbou je, že sa k nám správať, ako by sme boli otroci. Ja sa tak správam? Samozrejme, že ty. Jasné, že ty. Áno, aj na časy musíme robiť, aj makať, aj čítať, aj písať a nič. Vieš čo? Aj by som ťa ponúkol párkom, ale neponúkol. Nechcem párky, chcem, aby ste prestali šaškovať. A my chceme, aby si vypadol. Však, chlapci, ty si nás podrazil. Ty už nie si náš veliteľ. Už sa nikdy nebudeme počúvať. Dobre, len aby ste vedeli, zatiaľ, čo sa tu takto flákate, polovica dediny tuto pašuje. Takže si to užite, kým nedostanete výpoveď. Počkaj. Čo sa stalo? Nič, čo by ťa mohlo zaujímať. Takže pokojne dorábaj svojho doby. Bola nejaká akcia? Hej, bola a stroskotala. No áno, ja by som ich v noci mohol pochytať, lenže nemá mi kto pomôcť. Takže máme huby. No to počkaj, ale máme byť Fušera, máme Jerguša. No nemáme, ten je v nemocnici, dostal infarkt. Ježiš Kriste, infarkt. To vôbec nie je dobré toto. Nič z toho by sa nestalo, keby si krivskí policajti vykonávali svoju prácu. My by sme si ju aj vykonávali. Aj by sme si ju vykonávali, keby sme mali z čoho žiť. Všetko si nám vzal. Vieš čo? Umrieme od hladu ako bezdomovci. Ty čo trepeš, prosím ťa? Čo som vám vzal? Veď vidím, že aj jedlo máte, tak čo? Odmeny! Odmeny! Ty otrokár! Fúj! Šimon, to je ale blbec. Ťa už tak sklapni. Ústa na zámok, prosím.